Marcel raz rozprával, neviem, či to hovoril aj tu, že nejaké špeciálne mená ľudia podávali deťom a že písala jedna poslucháčka, že oni sú gurovci a narodili sa im deti dcera a syn, dcere dali meno Barbie a synovi dali meno Ken. Tak ona sa volá Barbie Gurová a on sa volá Ken Gura. Ken Gura. Aby ste vedeli.